Další prosím na scénu. A Viktor je Viktorský. Dobrý deň, ako sa voláte? Ako sa voláte? A kde bývate? Ty debil, miesto. A planetárny systém. Presné bydlisko. Presné bydlisko. Sa neudáva, to je iba pre zákulisie. Dobre, čo budete spievať? Chceš si sexovať? Chceme spievať? Čo budete spievať? Že máš 14 roku. Čo budete spievať? Neviete? Tak zaspievajte to, neviete. Zaspievajte na niečo pekného. Dobre, môžete. A ražu v pivnici kope Eša do ryti. To je niečo iné. Takže verdikt nie, za mňa áno. Ne. Podľa mňa tež áno, bo smietáka s tebou. Viktor vyhrá, postupujete? Bežte, si to rozmyslím. Rozmysleli sme si to.